Takže čaute všetci, ja vás vítam v dnešnom videjku a je tu so mnou Anna Sunkeep. A dnes si budem kúpovať set alebo nejaké oblečenie na panáčika, takže môžeme ísť rovno na to. Takže som si pozerala u tejto tu Sally rôzne veci. Takže táto podsedlovka úplne nádherná. Úzdu teda mám už odtiaľ kúpenú, takže si chcem k tomu aj ostatný set, len si chcem ešte aj bandáže. Tak neviem, či mi vyjdú Starcoiny. Mám takto 252, takže najprv sa pozrieme, že či sú tam není také bandáže, čo by sa hodilo k tej úzde. A vlastne k tomu celému setu, čiže chcem spraviť nejaký set. Keď aj na šira mám set, tak asi ideme ďalej. Takže došiel sem už konečne bus. Dlho mu to trvalo. A ideme sem do Jorvik City Mall, aby som si mohla pozrieť nejaké bandáže, ktoré by mi ladili k tomu. Tak, to je hore na poschodí. Bandážový obchodík. No, keby tie schody išli rýchlejšie. Tu, hneď. Tak, uvidíme, jaké sa mi potom budú hodiť. Bodaj by tam také nejaké boli. Ale nie je zlé. Wow, tu máme vážne rôzne druhy. Tak si nejaké pekné vybereme. K takej úzde tieto sú pekné, vážne pekné. A neviem, či sa mi ako moc hodia. A podľa mňa sú v pohode ako k tomu. Akorát, že to sedlo bude s tmavšou modrou, tak by som do nejakej takej viac išla. Ale tak... tie sú zvláštne. Ale tak čo? Také svetlé. Takže viac by som dala na tie, čo som ukazovala. Tieto sú fakt pekné. Fakt, ja by som aj si ich asi kúpila aj. Vy vidíte vážne svetlé, takže ja vám ich ukážem zbližšia. Proste oni sú také tmavšie, ale vo videu to vážne inak vypadá než v skutočnosti. A ja sa ešte rozhodnem medzi týmito dvomi, ale rovnako stoja, takže to by bolo fajn. Tak asi tieto. Tak ja sa rozhodnem a vrátim sa. Takže ja už som sa rozhodla a sú to tieto tmavšie. Tu úzdu som vám ukazovala na to, aby ste videli, že to k sebe pasuje. Takže si ich ideme kúpiť. Fajn. A mám ešte dosť Starcoinov, takže ešte ten set. Takže ja už idem naspäť. A uvidíme teda, či to bude vážne k tomu pasovať, som zvedavá. Takže tu máme koníka, viem, tá podsedlovka sa k tomu nehodí. A aj to celkom pasuje k tej úzde, si myslím. Není to zase také odlišné. Tak. Ideme. Tak ale dúfam, že to teda bude ladiť, pretože... asi by ma porazilo. No nič. Takže si otočíme pohľad. A podsedlovku, jednoznačne podsedlovku kúpim. Za Starcoiny. Tak. A ešte tá podsedlovka, podľa mňa to je celkom v pohode ladí. Ešte na to mám, takže si to kúpime. A myslím, že ani netreba tú onu. A toto bude set na môjho Moona.
Takže myslím, že to celkom spolu ladí. Ja vám to dám ešte bližšie zábery. Takže to je zatiaľ všetko z dnešného videjka. Dúfam, že sa vám páčilo a uvidíme sa na budúce. Ahoj!